Takže ja dúfam, že tieto 2 dni budú pre vás na Ekonomickej univerzite príjemné. Ja vám prajem, aby ste sa tu príjemne cítili, aby ste mali naozaj pri svojich stánkoch tých študentov, ktorých vaše firmy a práca, potenciálna práca v vašich firmách zaujíma, aby tieto 2 dni boli nielen pre vás, ale aj pre našich študentov úspešné. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem inžinierke Lucii Kunišovej za slovo. Dovolte mi vás privítať, je veľkou cťou pre mňa a pre študentov Ekonomickej univerzity, že nám takúto možnosť Ekonomická univerzita umožnila a samozrejme aj z vašej strany ako zo strany zamestnávateľov, že sa môžeme stretnúť na pôde akademickej obce Ekonomickej univerzity, kde si študenti môžu zužitkovať svoje informácie a využiť tie príležitosti, ktoré im momentálne ponúkate. Moja práca sa delí do 2 častí. V prvej časti by som vám odprezentoval prezentáciu. Prezentácia sa týka obsahovo dotazníka, ktorý bol prezentovaný pre študentov Ekonomickej univerzity. Sú tam konkrétne štatistické údaje, ktoré vám budem prezentovať a druhá časť sa skladá z krátkeho videa, ktoré bude taktiež pre vás prezentované. Kariérna cesta 2011 Ekonomická univerzita. Tak ako som spomínal, moje meno je Tomáš Sokol, som študentom obchodnej fakulty Ekonomickej univerzity v Bratislave a taktiež prezident študentského parlamentu Ekonomickej univerzity v Bratislave. Čo sa týka dotazníka, tak krátke info. Vypovedím dotazníka sa študenti Ekonomickej univerzity v Bratislave zapovedli do prieskumu vedľu práce a kariérneho poradenstva na Ekonomickej univerzite v Bratislave kariérna cesta. Cieľom dotazníka bolo zistiť preferencie študentov Ekonomickej univerzity týkajúce sa pracovných príležitostí. Základné informácie. Termín vyplnenia ankety prebiehal 10. až 13. októbra 2011. Reprezentatívnu vzorku tvorili študenti Ekonomickej univerzity v Bratislave. Počet na tejto mieste sa umiestnil v počte 40 respondentov. Poslednou možnosťou bol pracovný čas, tak tomu sa priklonili 34 respondenti. Druhá otázka. Budeš si po ukončení štúdia hľadať prácu vo svojom študijnom obore? Samozrejme, odpovedou bolo pre 127 respondentov áno, 65 respondentov odpovedalo možno a 6 nie. 4 to nevedeli posúdiť. Aké sú tvoje výhody a zručnosti, ktoré vieš poskytnúť budúcemu zamestnávateľovi? Tieto výhody a zručnosti si mohli vybrať zo 4 možností a v ich kombinácii disponovali sme vzdelaním, praxou, jazykovými znalosťami a PC zručnosť. V počte 40 respondentov vyplnilo hlavne vzdelanie, jazykové znalosti, PC zručnosť. V počte 29 respondentov vzdelanie, prax, jazykové znalosti a PC zručnosť. Na 3. mieste sa umiestnilo vzdelanie, ktoré vyplnilo 28 respondentov. Podľa akých priorít si vyberá svojho budúceho zamestnávateľa? Záleží určite od preferencií verejnosti, taktiež záleží aj od vlastne stability tej danej firmy a od rôznych iných podľa mňa dôležitých vecí, ako sú napríklad prostredie vo firme, štruktúra firmy a podobné veci. Podľa toho vlastne v čom teraz študujem to účtovníctvo a podľa recenzií, ktoré som na danú firmu počula, podľa toho, či je vlastne, koľko zamestnávateľov príjmajú, aká je veľká a kde vlastne pôsobí. A či by som sa tam vedela vlastne uplatniť, či by to bolo zaujímavé pre mňa. V prvom rade podľa goodwillu firmy, že dobré meno, v podstate aby bola spoločnosť nejak medzinárodne známa, keďže sa chystám študovať účtovníctvo. Je veľmi dôležité, aby bola hlavne v tej prvej štvorke, čo sa týka medzinárodného rebríčka. No a potom nejaké ďalšie kritériá, možno nejaká flexibilita, využívanie dobrého voľného času, nejaké prioritné veci, čo sa týkajú, tak bolo najmä
využitie voľného času po práci v podstate. To je všetko. No určite podľa toho najprv, že takého zamestnávateľa by som vybral, ktorý mi umožňuje pracovný rast alebo rast v kariére a potom príjemné prostredie, pracovné prostredie určite za vyššiu mzdu a kde je dobrý kolektív, hlavne také faktory. Budeš si po ukončení štúdia hľadať prácu v svojom študijnom odbore? Ak sa podarí a pán Božko nám dopraje, tak určite, a ak nie, tak sa posunieme ďalej. Chcela by som, pretože sa venujem účtovníctvu a neskôr by som chcela prejsť z účtovníctva na auditorstvo, takže áno, chcela. No tak prioritne áno, pretože dnes je v podstate dosť široký trh a špecialisti majú najväčšiu výhodu, takže áno. Isto najprv v študijnom odbore svojom a ak sa nepodarí nájsť žiadnu takú relevantnú prácu, tak si nájdem, alebo sa pokúšam nájsť niekde v nejakom inom odbore. Aké sú tvoje výhody a zručnosti, ktoré vieš poskytnúť svojmu budúcemu zamestnávateľovi? Tak moje výhody sú také, že ovládam 2 cudzie jazyky, na 3. ešte pracujem. Mimo toho ovládam základné počítačové zručnosti. Myslím si, že ešte z z tých osobných stránok viem poskytnúť môjmu zamestnávateľovi flexibilitu, odvahu, nasadenosť a schopnosť pracovať v tíme a tak. Ja si myslím, že som dosť komunikatívny a viem sa prispôsobiť, takže by som zapadol do hociakého kolektívu prípadne v rámci mojej práce. A ja si myslím, že by som mohol byť aj nejakým možno team líderom alebo tak. Snažím sa počas svojho štúdia pracovať a praxujem v jednej firme, čiže tam nadobúdam svoje skúsenosti a viem už množstvo vecí, napríklad ohľadne personálneho manažmentu, ktoré by som vedela vlastne poskytnúť svojmu budúcemu zamestnávateľovi a ako snažím sa čítať rôzne odborné články a vzdelávať sa. Ako sa pripravuješ na svoju budúcu kariéru? Pripravujem sa tak, že študujem a popri tom sa snažím pracovať, pretože nechcem byť po tých 5 rokoch iba nejaký holý študent bez praxe a bez skúseností, takže sa snažím popri škole ešte pracovať ako len viem a nadobúdať tie skúsenosti, aby som potom bola trošku vzácnejšia ako nejakí moji iní kolegovia zo školy, ktorí nebudú mať žiadnu prax. Štúdium hlavne, ale no tak zatiaľ nič moc, lebo som iba druhákom, tak to je ešte dosť ďaleko na budúcu kariéru. Tak snažím sa študovať vlastne na tejto univerzite, keďže aj brigádujem, kde táto brigáda mi poskytuje množstvo nových informácií, množstvo zručností. Vlastne pracujem v oblasti personálnej oblasti a okolo mňa pracuje veľa množstvo kvalifikovaných ľudí, ktorí mi poskytujú dobré zázemie, snažia sa ma vzdelávať a podávať ma trošku dopredu. Aký nástupný plat brutto si predstavuješ po absolvovaní štúdia u svojho zamestnávateľa? Na Slovensku? No, tak asi primerane. Neviem, nástupný plat, ja neviem, aspoň 1000 eur si ja predstavujem, ale tak to má predstava, ktorá asi nie je moc reálna. Ale tak, no, rada by som sa vypracovala, asi mám vysoké ciele na tieto platy. Tak ale neviem, no. Neviem, aká je reálna možnosť, že možno 800, nie? Tak ja očakávam minimálne tých 1000 eur. No, mohol by to byť asi nejaký taký normálny plat, ako majú všetci absolventi vlastne v okolí v našej sfére, čiže okolo tých 1000 eur hrubom. Myslím, že to je také normálne a priateľné najmä pre prostredie v Bratislavi. Avšak by to mal byť nástupný plat niekde mimo Slovenska, že nemal by odzrkadľovať nejaké toho prostredie, v ktorom žije človek, že Bratislavu, ale napríklad ten dotyčný absolvent by sa vrátil späť na východ, tak samozrejme nejakých tých 700-800 eur hrubom, čo by mohol odzrkadľovať nejaké tie skúsenosti a vedomosti, čo nadobudol na škole. Pracuješ aj počas štúdia v študijnom odbore, ktorom študuješ? Pracujem, ale nie v tom odbore, ktorý študujem. Pracujem, ale nepracujem v svojom odbore. A vlastne počas každého ročníka som pracoval na nejakej inej pozícii
ale bohužiaľ nepodarila sa mi tá moja oblasť, bankovníctvo. Samozrejme, že áno. Pociťuješ nedostatok pracovných príležitostí vo svojom študijnom odbore počas štúdia? Tak nepociťujem, pretože študujem bankovníctvo, respektíve som študoval bankovníctvo, teraz som doktorant. A myslím si, že dostatok pracovných príležitostí v mojom odbore, nakoľko máme kvalitné štúdium a kvalitných pedagógov na škole. A nevychádzam do svojej skúsenosti, ale do skúsenosti svojich kolegov, ktorí si myslím, že nemali problém nájsť prácu aj popri škole. A čo ja poznám všetkých, tak si našli prácu aj po ukončení štúdia. Nakoľko mali dostatočnú prax, teda myslím si, že to v poriadku, čo sa týka môjho študijného odboru konkrétne. Ostatné študijné odbory neviem posúdiť teda. Áno, pociťujem a prijala by som si viacej možností v mojom obore, čo je ekonomika podniku, na poskytnutie teda pracovného miesta. Nedostatok ani dostatok nepociťujem, pretože sa s tým v súčasnosti nezaoberám. Popri škole riešim občiansky aktivizmus a ten je mimo môjho študijného odboru. Absolvoval by si bezplatnú stáž u svojho budúceho zamestnávateľa? U svojho budúceho zamestnávateľa samozrejme áno, pokiaľ by som bol stotožnený s tou prácou do budúcna, teda aby som chcel v tej práci pokračovať a stráviť nejaký čas, ak by sa to nedalo o krátkodobú prax alebo o krátkodobú brigádu, aby to len čo dlhodobejšie, tak určite áno. Myslím si, že to posúva osobnostne zamestnanca dopredu, pretože nie je pod takým vysokým tlakom, keď to robí zadarmo. A takisto je to výhodné aj pre zamestnávateľa, nakoľko za neho nemusí nič platiť a môže to kompenzovať tými nižšími pracovnými skúsenosťami. Tá bezplatná stáž, nakoľko ten výber by bol obsiahlejší alebo náročnejší pri príjmaní iných zamestnancov. Čiže jednoducho tí, ktorí nemajú prax, by si ťažšie hľadali zamestnanie, nakoľko ak ja by som bol zamestnávateľ, tak si beriem niekoho, kto má prax, ako môžem platiť od prvého dňa. Teda myslím si, že tie bezplatné stáže sú alfa omegou úspešného zapojenia sa do pracovného procesu pre študentov bez praxe na ekonomickej univerzite, ale aj vo všeobecnosti. Keď to funguje vo svete, tak prečo to nemohlo fungovať u nás? Ak by to bola firma, v ktorej by som mala perspektívu práce do budúcna, tak určite áno. Áno, rozhodne by som absolvoval, pretože mne to dáva príležitosť, alebo by mi to dalo príležitosť poznať dané pracovné prostredie a vôbec zoznámiť sa s tou danou prácou a zároveň by to zamestnávateľovi dalo šancu lepšie mňa spoznať a moje schopnosti. Zapájaš sa aktívne do súťaží vyhlasovanými spoločnosťami na Ekonomickej univerzite v Bratislave? Áno, veľmi často sa zapájam a je to veľmi zaujímavé, takže určite áno. Áno, aktívne sa zapájam, nakoľko som doktorant na Ekonomickej univerzite, tak podporujem to organizačne. Áno, zapájam. Naposledy som sa zapojil v letnom semestri v roku 2010-2011 a bolo to súťaž od spoločnosti Deloitte. Zapájam sa, snažím sa aj aktívne, snažím sa využiť tieto možnosti, ktoré nám dáva Ekonomická univerzita a takisto aj spoločnosti a týmto by som sa chcel aj poďakovať vedeniu Ekonomickej univerzity, že nám študentom dáva takúto možnosť zúčastňovať sa takýchto akcií. No áno, niektorých som sa zúčastnil, aspoň a celkom to bolo ako príjemné prekvapenie pre mňa. Zúčastňuješ sa workshopov organizovanými spoločnosťami na Ekonomickej univerzite v Bratislave? Často sa zapájam a veľmi sa teším na ďalší pripravovaný seminár, ktorý sa volá Kariérna cesta, takže určite sa veľmi teším na to. Áno, aktívne sa zúčastňujem týchto workshopov. Momentálne mám namierené na jeden workshop, ktorý organizuje SAJA, program pre mobilitu študentov. Ešte som sa nezúčastnil, ale na budúci týždeň je taká možnosť na našej univerzite od spoločnosti KPMG workshop a tam by som sa chcel zúčastniť. Snažím sa zúčastňovať podľa možností, ak nám to rozvrh umožňuje. Myslím si, že tieto workshopy nám dajú veľký náhľad do praxe, ako v praxi inak veci fungujú, či už modelové situácie alebo veci, ktoré sú tam prezentované. Takže myslím, že každému študentovi to prospeje, keď v rámci jeho možností sa zúčastní týchto workshopov. No áno, niektorých som sa zúčastnil a myslím, že to je veľmi pozitívne do budúcnosti, ako veľmi dobrá skúsenosť pre nás študentov. Ostaneš po ukončení štúdia pracovať na Slovensku? No, aj by som ostal, chcel by som to vyskúšať. Keby to bolo také, že by sa mi tu nedarilo, tak by som skúsil aj to zahraničie. Tak určite neostanem, lebo podľa mňa na Slovensku sú dosť slabé platové podmienky na to, aby som to mohol robiť a v každom prípade pôjdem do zahraničia. Ja by som mala taký istý názor a preto nie.
Tak ja sa prikloním a takisto určite nie. Zúčastnil si sa štúdia v zahraničí cez Ekonomickú univerzitu v Bratislave? No ešte nemal som tu možnosť, lebo som teraz nastúpil do prvého ročníka štúdia na Vysokej škole Ekonomickej univerzity a určite by som mal o to záujem. Takže nezúčastnil som sa ešte žiadneho výmenného projektu z Ekonomickej univerzity, ale mal by som záujem určite v budúcnosti o praktickú stáž v zahraničí. Nezúčastnila som sa zatiaľ ešte ničoho takého, ale mám záujem o Erasmus a preto prispôsobujem svoje školské výsledky na to, aby som sa tam dostala. Takže momentálne nemám záujem, ale vo 4. ročníku by som si to vedela predstaviť, pretože budem mať ukončený bakalársky stupeň štúdia. Aké zamestnanecké benefity sú pri tvojom rozhodovaní sa o budúcom zamestnávateľovi prioritou? Plat. Dobre. Pre mňa pracovný čas. Pre nás sú to nejaké také sociálne benefity v tej práce? A pre mňa určite vzdelávacie programy. Mala by si záujem pripraviť si bakalársku alebo diplomovú prácu o firme, v ktorej by si možno aj pracovala? Určite áno. Pre mňa je to naozaj dobrý nápad. Samozrejme. Určite.